majority sú obsadené, ale bežne mestská doprava fungovala. To vidíte, prichádza električka, ktorú ste nechvíľa videli, aj ju popísal šofér. Vidíte, že tá električka sa blíži, prosím, dávate si pozor. Teraz, keď sme zbyt, ktorú sa nechali prežívať, ja sa s vami zatiaľ ročím. Čo? Ale ja neviem, pozeraj si. Tak, aby... Thank you.
Thank you.